Perdana Menteri Slovakia Robert Fico menyerang paket sanksi ke-20 Uni Eropa terhadap Rusia dengan mengatakan bahwa paket terbaru ini akan sangat merugikan banyak negara anggota dan menyebutnya sebagai omong kosong saat berbicara di Bratislava pada hari Rabu. Dia juga melancarkan serangan keras terhadap Presiden Ukraina setelah perselisihan terbaru mengenai jalur pipa minyak Druzhba. Znovu, aby neboli žiadne pochybnosti, máme pouzatvárané záväzné zmluvy, máme nárok na túto ropu, Ukrajina má povinnosť túto ropu previesť a preto, keďže všetky informácie, ktoré máme, že tento ropovod nie je porušený a poškodený a je schopný prevážať ropu, považujem konanie ukrajinského prezidenta za nepriateľské voči Slovenskej republike, konanie, ktoré nás logisticky výrazne poškodzuje a spôsobuje nám problémy najmä spoločnosti Slovnaft pri zabezpečovaní iných dodávok ropy z iných častí sveta, nehovoriac o tom, že sme museli na vláde vyhlásiť stav ropnej núdze a že čerpáme ropu už zo štátnych hmotných rezerv. Očakávame samozrejme, že po príchode tankerov sa situácia stabilizuje, ale považujem za veľmi, veľmi neseriózne a nepriateľské, ak nám každý deň ukrajinská strana dáva iné dátumy. 23. sme dostali správu, že ropa príde 25. 25. nám dali správu, že 26. Najnovšie platí, že žiadna ropa nepríde v priebehu februára a že keď tak prvý dátum, ktorý prichádza do úvahy, až nejaký 3. marec. No jednoducho sa pravdepodobne domnieva ukrajinský prezident, že si bude robiť, čo chce, ale on sa veľmi mýli. Prvé recipročné opatrenie bolo urobené a boli zastavené havarijné dodávky elektriny. Havarijné. Dúfam, že ste si dostatočne prečítali všetko, čo bolo povedané. Pretože tie ich bolia podstatne viacej ako nejaké komerčné dodávky elektriny, ktorú si vedia kúpiť kdekoľvek. Ak však budú mať výpadok elektrickej energie, tak toto teda sakra pocítia. Že nebudú môcť zo Slovenska zobrať elektrínu, ktorá im stabilizuje energetickú sieť ako takú. Urobili sme presne to, čo sme avizovali a slúbili. To je prvé recipročné opatrenie, ktoré je na svete. Vláda je pripravená na ďalšie recipročné opatrenia. Ak budeme vidieť, že je tu absolútny nezáujem ukrajinského prezidenta dodávať nám to, na čo máme právo, čo sme si kúpili, nehovoriac o tom, že to nie je ruská ropa, dámy a páni, to je ropa, ktorá patrí Slovnaftu, lebo Slovnaft si túto ropu kupuje na bielorusko-ukrajinských hraniciach a Ukrajina netranzituje teda ruskú ropu, ale ropu, ktorá je vo vlastníctve spoločnosti Slovnaft, akciová spoločnosť. My sme mali dnes pomerne vážnu diskusiu k tomu na vláde a ja vidím celý list ďalších recipročných opatrení, ktoré prichádzajú samozrejme do úvahy. Komunikoval som dnes aj s našimi ľuďmi v Bruseli. Hovoril som včera s ministrom zahraničných vecí, so štátnym tajomníkom o priebehu rokovaní, ktoré boli, či už o sankčnom balíku, alebo o vete zo strany Maďarska, pokiaľ ide o 90 miliardovú pôžičku pre Ukrajinu. Dámy a páni, Slovensko odmietlo túto pôžičku, dobre viete. Urobili sme tzv. opt-out. My sme sa na tejto pôžičke nezúčastnili, ale povedali sme, že pokiaľ iné krajiny chcú dať dohromady nejaké peniaze a poskytnúť pôžičku Ukrajine, že im v tom brániť nebudeme. Avšak nikto nám nepovedal, že napriek tomu, že môžeme urobiť opt-out, teda že nebudeme toho súčasťou, čo ani nie sme, a môžete ma teraz nazvať hocakým sluhom, ja som hrdý na to, že Slovensko nie je súčasťou vojenskej pôžičky pre Ukrajinu, opakujem, som hrdý na to. Moja vláda podporuje mier a nie vojnu, pretože z tých 90 miliárd má ísť 60 miliárd na zbrane a 30 miliárd na fungovanie Ukrajiny ako takej. Tak nám nebolo povedané, že bude treba urobiť ešte jedno rozhodnutie, ktoré sa týka rozpočtu Európskej únie, nebudem vás teraz tým zaťažovať, kde sa vyžaduje jednomyseľnosť. Preto veto Maďarska je absolútne efektívne. Absolútne efektívne. Ja neviem, čo bude s tým robiť Európska komisia. Zatiaľ sa nebudem vyjadrovať, aké bude ďalšie opatrenie vlády Slovenskej republiky, ale ak takto mieni urážať Zelenský Slovensko
a škodiť nám, lebo nás poškodil pri plyne, teraz nás poškodil pri rope, bezdôvodne, pretože my sme mu pomohli vo všetkom, čo potreboval. Tak vám garantujem, že bez zaváhania príjmem a navrhnem ďalšie opatrenia na viacerých úrovniach, ktoré sa týkajú slovensko-ukrajinských vzťahov. Slovensko je suverénna krajina a nedovolím, aby sa takto niekto s nami zahrával. Opakovane oznamujem pánovi Zelenskému. Slovensko nie je sluhom Ukrajiny. Slovensko nie je sluhom Ukrajiny. A nie sme krajina, kde si myslí len tak, že príde, zoberie, prikáže, takto to nefunguje. Preto je mi ľúto, že do tohto stavu sme sa dostali, ale nie je žiadny dôvod, ani technický, ani právny, ani nejaký iný na to, aby Zelenský zastavil toky ropy a spôsobil nám také ťažkosti, aké spôsobil. Medzinárodne sa bude situácia vyvíjať veľmi komplikovane, pretože neviem si celkom predstaviť, ako chcú prelomiť toto veto Maďarska, pokiaľ ide o jednomyselnosť pri 90 miliardovej pôžičke. Mimochodom ani Maďarsko, ani Česká republika, ani Slovensko, ako som už povedal, sa na týchto pôžičkách a na tejto pôžičke zúčastňovať nebude. Ale toto je 1000-krát väčší problém ako nejaký 20. sankčný balík, ktorý už je smiešný. To je smiešné. Viete, čo už sa na tom smejem? Nehovoriac o tom, že nie len my, ale keď sa pozriete na Grékov, Maltu, Cyprus, všetci majú obrovský problém s týmto balíkom, pretože ich poškodzuje ekonomicky. Prosím vás, čo to je za sankciu voči Rusku, ktorá poškodzuje členské štáty Európskej únie? Čo to je za nezmysel? Takto ale dnes Európska únia funguje. By som to upresnil, pani kolegyňa. Toto je 13. dátum, ktorý nám dala Ukrajina. Od toho dátumu, myslím, že 28. januára bol ten moment, kedy prestala prúdiť ropa. 13 krát nás ťahajú za nos. Povedia, príde to na druhý deň a vám oznámia, že ja neviem, že zajtra má prísť 13,5 tisíc tón. Pozajtra má byť 14 000 tón a potom to bude postupne stúpať. Avšak na druhý deň vám píšu správu, že ne, to nie je tak celkom, zajtra bude 0, pozajtra bude 0 a potom niečo príde. Ja nemám absolútne žiadny dôvod veriť, že nejaký 3. marec je realistický. Ja si myslím, že Zelenský už nechce poslať žiadnu ropu. Myslím si, som o tom presvedčený, že to jednoducho chce urobiť. Ďalej si myslím, že je to hra voči Viktorovi Orbánovi, mu chce poškodiť pred voľbami, ktoré sú v Budapešti a v celom Maďarsku v apríli. Je to nebezpečná hra, do ktorej sa Zelenský pustil, pretože ja neviem, či si uvedomuje prezident Zelenský, že na vstup Ukrajiny do Európskej únie bude potrebovať súhlas všetkých členských štátov. My sme veľmi jasne opakovali, že veríme a želáme Ukrajine európsku perspektívu. Povedali sme, že ak Ukrajina splní podmienky, ktoré má splniť, tak sme pripravení Ukrajinu podporovať a aj sa s nimi možno podeliť o naše skúsenosti. Problém je, že niekto v Európskej únii vymýšľa, ako toto všetko predbehnúť a oklamať. Že zrazu nemusíte niekoľko rokov sa pripravovať ako Srbsko, Čierna hora. Srbsko je klamané od rána do večera. V Srbsku sa neotvárajú kapitoly, hoci dávno mali byť otvorené. Čo má povedať také Albánsko? Čo má urobiť také Srbsko? Čo má hovoriť taká Čierna hora, ktorá robí reformy, ťažké reformy, aby sa dostali do Európskej únie? A potom príde Ukrajina, totálne skorumpovaná. Hlavný argument, ktorý používa prezident Zelenský pri plyne a rope, je to, že tým, že kupujeme túto ropu a tento plyn, tak pomáhame Ruskej federácii, aby si mohla financovať svoje vojenské aktivity na Ukrajine. Toto je hlavný argument pána Zelenského. Prečo to neplatí pre Francúzsko a ďalších, ktorí kupujú skvapalnený plyn v takom objeme, že v roku 2025 objem skvapalneného plynu nakúpeného v Ruskej federácii je podstatne väčší ako v roku 2024. Čiže počas vojny, počas eskalácie vojny, nie že by klesal ten podiel toho plynu, ktorý kupujú západné štáty z Ruskej federácie, on stúpa. Kupujú Spojené štáty od Ruska urán obohatený? No kupujú. Tak ako ja mám akceptovať od prezidenta Zelenského, ktorý si myslí, že môže všetko, že ale vy Slováci nemôžete, lebo vy týmto financujete Ruskú federáciu. Ja nemám 3 roky a nemám ani sopel pod nosom. Ja viem, koľka jednoducho bije. Takže za týchto okolností, prosím, toto je ten najpodstatnejší argument, ktorý treba hovoriť. Ideme za svojimi vlastnými záujmami. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi.
Download Metro TV Extend sekarang.